Na pani učiteľke si najviac vážime spravodlivosť a materinskosť. Úprimný záujem o nás. Jej zmysel pre humor. Jej každodenné povzbudenie pre žiakov. Angažuje mladých. Katka je veľmi láskavý človek, otvorený človek. Patrí medzi tých, ktorí už sú tu dlhšie ako väčšina kolegov. A to musí znamenať jednu vec, že má svoju robotu strašne rada. Pozerá sa na tie dobré stránky človeku, vidí viac to dobro ako to zlé. Viem, že má študentov veľmi rada. Odovzdáva im nielen to najlepšie z angličtiny, ale aj to podstatnejšie, to, čo je do života. Je to človek, ktorý dokáže čeliť výzvam, prekážkam a keď sa s ňou stretnem, tak stále ma povzbudí a poteší pekným úsmevom. Veľmi si na nej cení jej entuziazmus pre všetko, čo robí, pre svoju prácu. To je Katka. Pani profesorku Neslušanovú poznám ako svoju kolegyňu už dlho rokov. Vážim si na nej to, že je teda vynikajúcou učiteľkou, že má rada svojich žiakov, že má o nich záujem, že ich dobre pripravuje na angličtinu, hlavne na maturitu z angličtiny. A teda som veľmi rada, že sme ju mohli nominovať na toto ocenenie Žilinským samosprávnym krajom. Pani učiteľke Neslušanovej. Zo srdca. Za všetko. Ďakujeme.